Vážené dámy, vážení páni, vážení hostia, otváram dnešné 8. zasadnutie Mestského zastupiteľstva v Kremnici, 8. v tomto volebnom období, ktoré bolo zvolené primátorom mesta v súlade so zákonom Slovenskej národnej rady číslo 369/99 o obecnom zriadení, znení neskôrších predpisov a zmysel uznesenia Mestského zastupiteľstva v Kremnici číslo 8/14/12 z dňa 4. decembra 2014. Dovolím si na dnešnom zasadnutí Mestského zastupiteľstva privítať všetkých poslancov Mestského zastupiteľstva, hlavnú kontrolórku vedúcich organizácií zriadených mestom Kremnica, vedúcich oddelení mestského úradu, ako aj obyvateľov mesta Kremnica, ktorí svoju neúčasť na dnešnom zasadnutí ospravedlnili poslanci pani Popová a pani Vaska. Svoj neskorší príchod ospravedlnili poslanci pán Petráš, pani Blahiová, pán Novodomec. Podľa prezenčnej listiny zistujem, že je prítomných 8 poslancov a konštatujem, že mestské zastupiteľstvo je spôsobilé rokovania už nás uznášať. Prejdeme k bodu schválenie programu voľba mandátovej návrhovej komisie a pracovného predsedníctva. Návrh programu vám bol doručený pozvánka na dnešné zasadnutie mestského zastupiteľstva. Pýtam sa, vážené mestské zastupiteľstvo, kto z poslancov má pripomienky alebo ďalšie návrhy k takto návrhovému programu dnešného rokovania? Ak nie sú pripomienky, dávam v programe hlasovať. Kto z poslancov súhlasí s takto predloženým programom? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že program dnešného zasadnutia bol jednomyselne schválený. Odporúčam, aby na dnešnom rokovaní pracovala mandátová komisia v hlasovom zložení. Pán Sekaj a pani Mančová. Má niekto z poslancov pripomienky k zložení mandátovej komisie? V prípade, že nedá o moje zložení hlasovať, kto je za zloženie komisie, za prácu komisie v tomto zložení? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Konštatujem, že mandátová komisia bude jednomyselne zvolená. Žiadame členov, aby pred hlasovaním o uznesení, respektíve nariadení mesta, vykonali prezentáciu poslancov a pri samotnom hlasovaní spočítavali hlasy. Zároveň žiadam členov mandátovej komisie, aby sledovali dodržiavanie ustanovenia článku 7.6 platného rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva, v ktorom sa hovorí, že poslanec môže v diskusii vystúpiť k tej istej veci dvakrát. Prvé vystúpenie malo byť 10 minút a druhé 5 minút. O predĺžení tejto lehoty rozhoduje mestské zastupiteľstvo hlasovanie, čo tretie vystúpenie maximálne 5 minút. Ďalej žiadam členov mandátovej komisie, aby sledovali dodržiavanie ustanovenia článku 7.12 platného rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva, v ktorom sa hovorí, že prítomnému obyvateľovi mesta môže byť na rokovanie mestského zastupiteľstva udelené slovo v prerokovanom bodu programu, ako to sám požiada s vyhnutím ruky. O tejto žiadosti sa hlasuje bez diskusie. Vystúpenie obyvateľa je obmedzené limitom maximálne 5 minút. Ak obyvateľ nehovorí k veci, môže ho primátor na to upozorniť, prípadne mu slovo odňať s tým, že na jeho požiadanie dá o tomto rozhodnutí hlasovať. Žiadam poslancov mestského zastupiteľstva, aby v prípade odchodu z rokovania mestského zasadnutia podpísali prezenčnú listinu s uvedením času odchodu. Poprosím vás vypnúť si mobilné telefóny. Do návrhovej komisie odporúčam zvoliť poslancov mestského zastupiteľstva nasledovne. Pán Bíreš a pán Kapšo. Má niekto z poslancov pripomienky k zloženiu komisie? Ak nie, dávam vám zložení hlasovať. Kto je za zloženie? Ďakujem. Niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Konštatujem, že návrhová komisia bola jednomyselne zvolená. Poprosíme členov, aby zaujali miesta za predsedníckym stolom a zapracovali pripomienky k jednotlivým bodom do návrhu na uznesenie. Odporúčam, aby pracovné predsedníctvo pre zasadnutie mestského zastupiteľstva na 26.11.2015 pracovalo zložením primátor mesta, zástupkyňa primátora a pán Kapša. Má niekto z prítomných pripomienok? Pani z poslancov pripomienky k zloženiu pracovného predsedníctva? V prípade, že nedávam hlasovať, kto je za zloženie? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Konštatujem, že pracovné predsedníctvo pre zasadnutie mestského zastupiteľstva dňa 26.11. bolo jednomyselne zvolené. Na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva bude pracovné predsedníctvo zložený primátor mesta, zastupkyňa primátora mesta a pán Kráňov. Žiadam členov pracovného predsedníctva, aby zaujali
miesto za predsedníckym stolom. Na zapisovateľ zápisnice určujem pani Grečovú, zamestnankyňu Mestského úradu v Krnici a overovateľ zápisnice určujem pán Slavka a pán Kramer. Ďakujem. Poprosím mandátovú komisiu, aby som dala slovo. Uznesenia z 8. riadna mestského zastupiteľstva v Krnici dňa 10. septembra 2015, 132/15/09. Uznesenie číslo 1/15/09 vo veci kontroly plnenia uznesení. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky. 132. 15/09 u veci kontroly plnenia uznesení. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky o kontrole plnenia uznesení prijatých mestským zastupiteľstvom v Krnici. Prezentácie 13 za 13. Poprosím, prezentujte sa. 4. Ďakujem. To je za prijatie uznesenia v tomto znení. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie číslo 132/15/09 bolo jednomyselne schválené. Ďalej pristúpime k návrhu na uznesenie vo veci protestu prokurátora o vykonávaní dezinfekcie a regulácii živočíšnych škodcov na území mesta Krenica. Tomuto uzneseniu ešte v krátkosti poviem, že sa jedná o zrušenie všeobecne záväzného nariadenia mesta, kde nám bolo prokurátorom vytýkané, že upravuje postupy a spôsoby mesta v veci dezinfekcie a regulácii živočíšnych škodcov, ktoré neprináleží mestu ako takému, ktorá je regulovaná zákonnými predpismi. Teda nie je potrebné, aby to bolo regulované všeobecne záväzné nariadenie. Preto sme vyhovorili protestu prokurátora, ktorý toto všeobecne záväzné nariadenie zrušujeme. Uznesenie číslo 133/15/09 v veci protestu prokurátora spisová značka PD50/15/6613/5/16.6.2015 proti všeobecne záväznému nariadeniu mesta Krenica číslo 5/2013 o vykonávaní dezinfekcie a regulácie živočíšnych škodcov na území mesta Krenica. Mestské zastupiteľstvo OA berie na vedomie protest prokurátora spísaná značka PD52/15/6613/5/16.6.2015 proti všeobecne záväznému nariadeniu mesta Krenica číslo 5/2013 o vykonávaní dezinfekcie a regulácii živočíšnych škodcov na území mesta Krenica. Vyhovuje protestu prokurátora spísaná značka PD52/15/6613/5/16.6.2015 proti všeobecne záväznému nariadeniu mesta Krenica číslo 5/2013 o vykonávaní dezinfekcie a regulácii živočíšnych škodcov na území mesta Krenica. Zrušuje všeobecne záväzné nariadenie mesta Krenica číslo 5/2013 o vykonávaní dezinfekcie a regulácii živočíšnych škodcov na území mesta Krenica. Ďakujem. Budeme hlasovať na toto uznesenie. Má niekto z prítomných pripomienky takto návrhu tomu uzneseniu? V prípade, že nedávam hlasovať, prosím, prednesite sa. 5. 4. Ďakujem. Kto je za prijatie uznesenia v tomto znení? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie číslo 133/15/09 bolo jednomyselne schválené. Ďalej pristúpime k návrhu na uznesenie vo veci návrhu všeobecne záväzného nariadenia, ktorým sa určuje výška príspevkov čiastočnej úhrady nákladov od zákonných zástupcov detí a žiakov v školách a školských zariadeniach zriadovateľskej pôsobnosti mesta Krenica. K tejto úprave došlo na základe nášho pána riaditeľa a vznesené pripomienky k nemu neboli, takže jednohlasne by sa to odmenilo. Jedná sa len o doplnenie na základ zvýšenia cien za všetko, tak ale je to asi zvýšený základ. Uznesenie číslo 134/15/09 o veci návrhu všeobecne záväzného nariadenia číslo 7/2015, ktorým sa určuje výška príspevkov čiastočnej úhrady nákladov od zákonných zástupcov detí a žiakov v školách a školských zariadeniach zriadovateľskej pôsobnosti mesta Krenica
znení všeobecné záväzné nariadenie číslo 5/2015. Mestské zastupiteľstvo po a schvaľuje všeobecné záväzné nariadenie číslo 7/2015, ktorým sa určuje výška príspevkov čiastočnej úhrady nákladov od zákonných zástupcov detí a žiakov v školách a školských zariadeniach zriadovateľskej pôsobnosti mesta Kremnica, znení všeobecné záväzné nariadenie číslo 5/2015. Po B, poveruje vedúcu oddelenia oznámiť nové skutočnosti riaditeľom škôl a školských zariadení, zodpovedná Gera Hanna Zlatošová. Termín do 30.9.2015. Ďakujem. Má niekto z prítomných pripomienky na uznesenia? V prípade, že nedá hlasovať, poprosím, prezentujte sa. 4. Ďakujem. Kto je za prijatie uznesenia v tomto znení? Ďakujem. Konštatujem, že na zastupiteľského zastupiteľstva prišiel pán Petráš. Je niekto proti? Zdržal sa? V prípade, že nie, konštatujem, že uznesenie číslo 134/15/09 bolo jednomyselne prijaté. Ďalším bodom programu je návrh dodatku číslo 4 rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva v Kremnici. Týmto dodatkom sa upravuje rokovací poriadok mestského zastupiteľstva v Kremnici. Jedná sa o formálnu úpravu vzhľadom na nezostavenie mestskej rady alebo teda na nenaplnenie členov. Teda ďalej rokovanie na mestskom zastupiteľstve bude prebiehať mestskej rady. Rokovací poriadok mestskej rady bol ako taký zrušený. Toto sú len vlastne prieniky medzi rokovacím poriadkom mestského zastupiteľstva a mestskej rady. Preto sa jedná de facto o formálnu úpravu. Uznesenie číslo 135/15/09 o veci dodatku číslo 4 rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva v Kremnici. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje dodatok číslo 4 rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva v Kremnici. Ďakujem. Má niekto z prítomných pripomienky k tomuto návrhu? V prípade, že nedávam hlasovať, poprosím, prezentujte sa. 4. 3 budovy. 3 budovy. 6, pardon. Ďakujem. Ďakujem. Kto je za prijatie uznesenia v tomto znení? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie číslo 135/15/09 bolo jednomyselne prijaté. Jedná sa taktiež o úpravu, ktorou sme sa dostali k tomu, že mestská rada v Kremnici, mestské zastupiteľstvo nebola zriadená, takže tiež sa jedná o takúto formálnu úpravu alebo o zosúvanie skutočného stavu s nejakým proplánovaným. Uznesenie číslo 136/15/09 o veci zrušenia rokovacieho poriadku mestskej rady v Kremnici. Mestské zastupiteľstvo zrušuje rokovacie poriadok mestskej rady v Kremnici, ktorý bol schválený uznesením mestského zastupiteľstva číslo 195/11/10 zo dňa 6.10.2011. Ďakujem. Má nejaké pripomienky na uznesenie? V prípade, že nedávam hlasovať, poprosím, prezentujte sa. 6. 4. Ďakujem. Kto je za prijatie uznesenia v tomto znení? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Konštatujem, že uznesenie číslo 136/15/09 bolo jednomyselne prijaté. Ďalej pristúpime k návrhu na uznesenie vo veci čerpania rozpočtu mesta Kremnice za rok 2015. Poprosím pána Novákovú pár slov, aby nám to povedal. Ktorá vychádza z tohto čerpania a tá by mala byť predmetom
ďalšieho rokovania mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Uznesenie číslo 137/15/9 v veci čerpania rozpočtu mesta Kremnica za rok 2015 30.6.2015. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie predloženú správu o čerpaní rozpočtu mesta Kremnica za rok 2015 30.6.2015 následovne. Bežný rozpočet príjmy 2.054.223,74 €, to je 53,82%. Výdavky 1.730.448,34 €, to je 45,39%. Saldo 323.775,40 €. Kapitálový rozpočet príjmy 294.599,44 €, to je 57,39%. Výdavky 252.691,11 €, to je 20,72%. Sádom 41.908,33 €. Finančné operácie, príjmy 331.976,90 €, to je 38,49%. Výdavky 71.278,23 €, to je 48,69%. Sádo 260.698,69 €. Ďakujem pekne. Má niekto z prítomných pripomienky k návrhu uznesenia? Poď už nedávam hlasovať, poprosím, prezentujte sa. Ďakujem. Kto je za prijatie uznesenia v tomto znení? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie číslo 137/15/09 vo veci čerpania rozpočtu mesta Kremnice za rok 2015 bolo prijaté jednomyselne. Ďalej pristúpime k bodu správa o plnení rozpočtu nákladov výnosov a výsledku hospodárenia k 36. mestský bytový podnik Kremnica. Poprosím pani Rakovú pár slov. Ako ste mali predložené naše plnenie rozpočtu, hlavnej činnosti sme plnili na 52%. Prekročenie plnenia bolo z dôvodu, že v exekúcii sa nám podarilo vyhnúť viac pohľadávok oproti plánovanému rozpočtu, že tento trend bude pokračovať naďalej. Výnosy sme čerpali na 48,7%, výsledok hospodárenia hlavnej činnosti bol zisk 4304 €, podnikateľskej 175 € celkovo 4477 €. Ďakujem. Návrh na uznesenie vo veci správy o plnení rozpočtu nákladov výnosov výsledku hospodárenia k 30.6.2015 za mestský bytový podnik Kremnica. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o plnení rozpočtu nákladov, výnosov a výsledku hospodárenia 30.6.2015 na mestský bytový podnik Kremnica. Eurá. Výnosy. Hlavná činnosť 67.907, vedľajšia činnosť 1570 spolu, 69.477 € plnenie hlavná činnosť, hlavnej činnosti 52%. Náklady. Hlavná činnosť 63.603, vedľajšia činnosť 1395, spolu 64.998, plnenie hlavnej činnosti 48,7%. Saldo. Hlavná činnosť 4.304, vedľajšia činnosť 175, spolu 4.479. Ďakujem. Má niekto z prítomných otázky alebo pripomienky na uznesenie v tomto znení? V prípade, že nie, dávam hlasovať. Poprosím, prezentujte sa. 6. Ďakujem. Kto je za prijatie uznesenia v tomto znení? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa? Konštatujem, že uznesenie číslo 138/15/09 v ulici správy o plnení rozpočtu nákladov a výnosov za mestský bytový podnik Kremnica bolo jednomyselne schválené. Ďalší bod programu je taktiež správa o veci plnenia rozpočtu nákladov a výnosov pre kultúrne informačné centrum mesta Kremnica. Poprosím pán Sovi. Priložená bola celkom, myslím, podrobná dôvodová správa, vo väčšine bolo